A ako sa to prejavuje do vysokej IQ? Prídu ti ostatní ľudia hlúpi? Vyzerám, že som Skôr hlupý. premyšľajú inak. A potom sa robí sranda z ľudí, ktorí chodia na terapiu, pričom terapia je, že podľa všetkého veľmi dobrá vec. No nie, podľa všetko terapia je veľmi dobrá vec. Terapia je veľmi dobrá vec. Počas tej korony naozaj bolo na vás pozerané nejako nevraživosť tých ľudí? Aj teraz je. Vieš, že Ahojte, my sme moderátori Jakub a Vlado v projekte Viem ako ďalej a máme tu pre vás ďalšieho hostia, ktorý je... Dnešným hostom je Darina Peterková, ktorá je ex-biologička, ktorá momentálne podniká. A Darinka, kľudne sa nám predstav, povedz nám niečo o sebe. ahojte. Tak áno, som ex-biologička v podstate a aktuálne sa pohybujem hlavne v oblasti mimoškolského vzdelávania a sebarozvoja. Dobre, nie? Dobre, no tak povedz nám ešte niečo také informatívne, koľko máš rokov, odkiaľ si, niečo také o sebe iba. Mám 32 rokov, mám doktorát z molekulárnej biológie, aktuálne mám viacero rôznych spoluprác. Tá najväčšia, ktorú mám, tak som program líder vo vzdelávacom programe Leafby Academy. A čo vám poviem, ešte nejakú záľubu? Napríklad moja taká super top záľuba je, že vyšívam ako stará babička. To Super, je veľmi vyšiješ mi niečo? upokojujúce. Akože svetre, alebo šiješ? Čo presne? Vyšívam. Vyšívaš? No, napríklad obraz. Blízko si Také robíš tie vzory, hej? Vzory. Áno. OK, to je cool. To som robil aj keď som bol malý. To bolo úplne super, to ma fakt Čo že si bavilo. robil? Hej, mama mi dala takú tú rendu, jak na východe, handru. A ja som si potom takto akože vyšiel kadejaké vzory. A vieš, začínaš tak, že krížiky si robíš a potom také, že blbosti. Je to akože sranda. A doteraz si štopkám ponožky kvôli tomu. No dobre. Priateľka musí mať radosť. Hej, a jej štopkám. Aj teraz to robíš? Sem tam. No dobre, a naspäť k našemu hostovi. Takže začneme základným vzdelaním, to znamená stredná škola. Kde si chodila na strednú školu a prečo si práve vybrala tú školu? Klasika, gymnázium v Trnave, gymnázium Jana Holeho, vtedy v tom čase najvychýrenejšie gymnázium v Trnave. A v zásade, kam som mala ísť ako jednotkárka, ktorá sa vôbec neučila? Skill, dobre. Alebo si bola aj že laké, že proste ti to išlo? Ikvač. Ikvači sa väčšinou neučia. No to nám o sebe povedz práve. Práve Darinka má takú, že špeciálnu vec na sebe a tým sa možno aj pochváli. A zároveň je aj prezidentka jednej organizácie. Vlastne povedz. Áno, som predsednička Menzi Slovensko aktuálne, čo je združenie ľudí z IQ 130 a viac. Takže máme tu veľkú hlavu. Sheldon. Ženský Sheldon. Želcký Sheldon, tak. A ako sa to prejavuje do vysokej IQ? Prídu ti ostatní ľudia hlúpi? Vyzerám, že som Skôr hlupý. premyšľajú inak. Skôr premyšľame inak. A ja som to zistila, pozorovala na sebe na vysokej škole. Zistila som, že zrazu, že tí moji spolužiaci, že ako je to možné, že oni si zo semestra na semester veci nepamätajú, neskladajú si súvislosti. A na základe toho som potom šla na testovanie. Takže ti prišli ľudia okolo trošku inakší, alebo nie že inakší a nie pomalší, ale že mali povedzme nejaký struggle, nejaké problémy, ktoré tebe prišli ako normálne. Skôr ja som si pripadala iná ako väčšina ľudí okolo mňa. To myslím, že asi veľa ľudí takých si tak pripadá inač. Dnes tiež pripadám inak, ako všetci ostatní. A netrápiš sa viacej napríklad, lebo vravím sa, že super inteligentní ľudia viac premýšľajú a tým pádom sa viac zamýšľajú nad životom a majú napríklad väčšie depresie alebo úzkosti. Väčšina géniov akože na svete, viem, že holdovala povedzme drogám alebo alkoholu, aby nejak utišili tie svoje myšlienky. A to nerobte, nedrogujte. Istým spôsobom áno, na druhú stranu dá sa to naučiť, dá sa pracovať práve, že to napríklad aj robievam v rámci mimoškolského vzdelávania, že učím ľudí, dávam im také intro do mindfulness technik, kde sa učia ako práve vypnúť ten mozog, stišiť to premýšľanie nadmerné. Takže si cvičíš taký ten svoj mindset, my thinking, hej? Áno. Robíš nejaké myslové hry. Alebo oddychové hry, hej, na to. Áno, presne tak. Na to je dobré aj napríklad to vyšívanie, alebo učím sa hrať na ukulele. To sú všetko činnosti, kde zapájam iné časti mozgu a nemusím nad tým až tak premýšľať. Takže to je taká tvoja psychohygiena? Čo by si do toho ešte zarátala do psychohygieny svoje? Čítam knižky, mám rada fantasy.
Fantasy? Mhm. To aj my. To aj my. Fantasy fanatici. Our Blood. Mhm. A aké fantasy napríklad? Fú, no, mám toho dosť prečítaného. Čo viem, tak je tam Star Wars určite. Star Wars tam nie je tam Witcher. Je tam Witcher. Je tam Witcher. Ale Star Wars poznáš celý lore a všetko. No. Lebo však sem tam vibíme, tak no. Geralt. Áno. Aj Siri tam máš, nie? Či nie? Či, Ale to je potom Iris. Iris. ešte keď som bola mladšia, tak som všetkých 7 kníh Narnie prečítala. Potterovky, to je jasné, s tým som vyrastala. Sveta Pán na prsteňov, prsteňov, no. hej, Tak to- hlavne to fantasy je skôr také, že tí orkovia, čarodejníctvo, nie? Takéto fantasy veci, fantasy svet. To je taký super útek z reality, by som povedal, kde si môžeš nič také v živote nezažijeme, tým pádom je super sa vžiť do týchto príbehov a je to také, je to pekné, no je taký útek z reality, takže to chápem úplne. To je fajn. A vráťme sa ešte k tomu štúdiu. Poďme teraz na vysokú školu. Vybral si zrejme niečo s biológiou, keďže si ex-biologička, ex-vedkyňa. Áno, ja som pôvodne chcela ísť na medicínu a stále hovorím, že to je najväčšie moje šťastie, že som sa na medicínu nedostala a tým pádom som sa dostala na prírodné vedy. Mám bakalára z biotechnológií, magistra z aplikovanej biológie a doktorát, teda PhD z molekulárnej biológie. A hlavne ten bakalár, magister, to bolo najlepšie obdobie môjho života, pretože tá veda je veľmi taká kreatívna a nemusela som sa až tak pifliť, pretože mi to bolo veľmi prirodzené. Že ja som napríklad veľa z tých biologických vecí videla v hlave, tie štruktúry. Už keď sme pri tom bakalárovi a pri tom magistrovi, teda magistra, povedz nám niečo, aké si mala obľúbené predmety, čo ťa v škole najviac bavilo, teda na vysokej škole, a čo by si vedela budúcim vedcom odporučiť. Najviac ma bavila genetika. To bolo top. A genetika ma už bavila od strednej školy, pretože síce som mala na strednej škole také temnejšie obdobie, kamaráti, party a podobne, ale biológia, mali sme úžasnú pani učiteľku biológie a chodila som aj na biologické olympiády. A práve genetika, a teda učebnica, ktorá ju obsahovala, tak tu ja som sa učila už vopred v nejakom 2. ročníku a bola určená pre 4. ročník. Čiže ja som si tú genetiku sama naštudovala a istým spôsobom sa to podobá aj na matematiku. Tak toto bolo to top. A potom, keď som prišla aj na vysokú školu, tak práve úplne si pamätám, ako som bola na skúške z genetiky a pán profesor mi povedal, že takto si predstavujem skúšku z genetiky. Ja som celá šťastná, že áno, toto je ono. No tú genetiku viem, to je najväčší problém na medicíne. To všetci sa sťažujú, že tú genetiku ako buď prenašajú, alebo aj ten najväčší problém s tou genetikou. A pre teba to bolo proste akože najväčšie gro, aj teba to najviac bavilo. Áno, tá genetika. áno. OK, takže už ako dieťa si to naštudovala, hej? Ako puberťač. Puberťačka, no, dá sa povedať. Aj si robila nejaké, že pitvy hmyzu a tak ďalej, že? A čo to tam majú? Na strednej sme robili pitvu kráľovského oka. To sme my robili tiež, my sme robili prasacieho asi. Niečo tam bolo aj oko, neviem, či nejaký had, alebo niečo také sme trošku experimentovali. Mali sme tam pár medikov, doktorov v triede, takže hej, chceli pitvať všeličo. Takže to gymnázium viac menej bolo všeobecné vzdelanie. To isté, čo máme my s Vladom, nebolo to nejak špecializované. Nie. Hej, OK. No tak môžeme kľudne prejsť rovno na tú vysokú školu. Gymnázia všetci vieme, o čom sú. Tak prejdeme teda na vysokú školu. Akú si vybrala a prečo? Vybrala som si Univerzitu Cyrila Metoda. To bolo relatívne blízko a mne sa páčil ten program, tie biotechnológie, ktoré tam boli. A nemusela som tak ďaleko dochádzať, nemusela som bývať na intráku, riešiť takéto veci, že pre mňa to bolo také výhodné celkom. A veľmi ma bavilo to, že síce som ešte šla z toho temného obdobia, že napríklad v 1. ročníku som opakovala anorganickú chémiu, laboratórne cvičenia, ale to sme opakovali polovica ročníka, takže to skôr bolo o tom vyučujúcom ako o nás, keď sa stávajú takéto prípady, že je to hromadnejšie. Ale potom už, keď som bola aj na magisterskom a už svedčí o tom aj to PhD, že ako keby som našla ten svoj smer, nasadla na toho koňa a že už to bolo úplne skvelé pre mňa a
neviem, najlepšiu diplomovú prácu som napísala a podobne, že tam už som sa dostala do takých sfér, že tá genetika a v súvislosti s ňou som sa dostala k proteomike. Robila som veľa bioinformatiku. A to znamená, že som skúmala sekvencie proteínové, hľadala tam podobnosti, evolučné stromy a podobne. A na základe toho ja som sa 8 rokov venovala svojmu výskumu a to je vyvíjali sme náhradu antibiotík. Akože počas školy, hej? Počas štúdia? Mhm. Wow. Ono je super, na prírodných vedách sa mi najviac páči to, a teda hlavne u nás to bolo tak, že sme boli veľmi prakticky zameraní. My sme mali 2-krát do týždňa sme mali laboratórne cvičenia, čiže tá prax tam bola veľká a aj tie práce, ktoré boli, tak museli byť praktické. Čiže hneď od 2. ročníka bakalárskeho štúdia, kde som prešla tou teóriou, tak hneď v 3. ročníku som začala pracovať na práci v laboratóriu. Na tej svojej bakalárskej a potom na diplomovej a PhD, že ja som to robila naozaj 8 rokov v kuse. A teba to takto, tú prácu, alebo na čom si pracovala na tom štúdiu, tak to bolo z tvojej strany, alebo povedzme, bolo to nejaké študijné, nie pravidlo, ale povedzme počas nejakého predmetu ste museli všetci takto robiť nejakú štúdiu, alebo respektíve to bola tvoja proaktivita, že ťa to bavilo a chcela si strašne niečo také robiť. Že bolo to iba z tvojej strany, alebo všetci spolužiaci ste pracovali na nejakých týchto štúdiách? U nás to bolo tak naplánované a stále je, že v rámci semestru je práca na záverečnej práci, teda predmet. A je to super, pretože tým pádom jednak je zabezpečené, že ten študent pracuje, že stále po tom semestri niečo má, že sa hýbe ďalej a nemusí úplne na konci tesne predrobiť to celé a zároveň aj ten výskum ho samotný tlačí. Čiže ja som napríklad v tomto bola veľmi spokojná, že je to takto rozplánované voči tým študentom. A zároveň áno, bol tam kúsok aj mojej iniciatívy, pretože počas magisterského štúdia, keď som robila hlavne veľa tej bioinformatiky, tak ja som aj na predmetoch, ktoré ma až tak nezaujímali a mohla som si to dovoliť, tak ja som si brávala notebook so sebou a pracovala na tej práci. Mhm. OK, tak to znamená, že ťa to naozaj proste bavilo. Áno, Mhm. veľmi. A chodila si na nejaké kurzy popri škole, alebo nejakú prax z laboratóriu, kde si vlastne ešte viac išla do hĺbky? Popri magisterskom a bakalárskom a magisterskom štúdiu nie. A tam som na to ani nemala priestor, že napríklad pri bakalárskom štúdiu my sme mali režim ako keby strednej školy. Že sme boli od pondelka do piatku v škole a na tie laboratórne cvičenia sme sa museli pripravovať. Pretože keď prídem do laboratória nepripravená, neviem, čo idem robiť, tak strácam strašne veľa času. A to som sa aj potom naučila už počas toho aj magisterského a v PhD mi to veľmi pomohlo, že som mala napríklad plánovací deň, kedy som si povedala, čo všetko potrebujem vysterilizovať, pripraviť a kedy v akých časoch simultáne, aby som čo najmenej času tam strávila a bolo to čo najefektívnejšie a to bolo skvelé, že mne sa to veľmi páčilo. Takže nie, vtedy som nemala priestor, až potom počas PhD štúdia som sa začala vzdelávať v iných oblastiach. A na PhD sa rozhodla ísť preto, lebo si mala najlepšiu prácu ako magister, alebo ťa to, že fakt veľmi lákalo, že proste chcem robiť presne túto časť? Ja som bola rozhodnutá, že budem vedkyňa. Mňa to tak A aj si ňou bola. Áno, aj som ňou bola. Dreams come true. Áno, 2,5 roka som pracovala na Slovenskej akadémii vied. A aká to bola skúsenosť pre teba pracovať tam s ďalšími vecami? Pre mňa bola dosť náročná, pretože som zmenila oblasť. Tým, že ja som pracovala hlavne na vírusoch, na tú proteomiku, riešila som vývoj teda náhrady antibiotík a zrazu som sa ocitla na botanickom ústave v rastlinkách medzi samými fyziológmi rastlín, kde áno, mala som tú fyziológiu rastlín, ale ešte na magisterskom štúdiu. A
tam som zrazu bola zmetená, stratená, vôbec som netušila, o čom hovoria častokrát. Tak to bolo náročné. Ale naučila som sa nové metódy a niečo sa na mňa nalepilo. Človek sa učí celý život, takže áno, štúdium je dôležité, stále to treba. Akože človek sa potom po škole naučí Ešte ďalšie, viac, naviac. oveľa viac. Takže netreba sa toho bať, stále sa treba učiť celý svoj život. Vo vede je to nevyhnutné. V tej vede je to naozaj tak, že to poznanie veľmi, veľmi pribúda a hlavne aj teraz s umelou inteligenciou, že napríklad je vyriešená predikcia proteínových štruktúr a tým pádom tí, ktorí... Áno, chceš sa ešte spýtať, čo to je? čo to znamená. Aha, dobre. A každý, každý proteín má nejakú svoju priestorovú štruktúru a že napríklad, ak je to enzym, čiže proteín, ktorý zabezpečuje nejakú syntézu alebo niečo štiepi a podobne, tak je to veľmi dôležité, lebo potrebujeme aj odhadnúť, ako bude interagovať, kde je to miesto, ako interaguje, pretože my už potom vieme aj pripravovať svoje vlastné proteíny, syntetizovať. Tak to sa robilo a robí sa to ešte a chvíľku sa to bude robiť pomocou rentgenu napríklad, že vieme zrengenovať, alebo sa robí NMR, to je zase iná metóda. No ale umelá inteligencia nám umožnila to, že už tých dát je toľko, že my vieme veľmi dobre predikovať tieto štruktúry, čiže ako vyzerá v 3D ten proteín, dokonca aj ako interaguje s tým svojim substrátom, čiže s nejakým iným proteínom, alebo teda s tým, čo štiepi, alebo spája a podobne. No a tým pádom napríklad títo ľudia, ktorí sa tým živia, že stanovovali tú štruktúru, tak sa budú musieť preorientovať na niečo iné. A sú tie výsledky, čo vytvára AI presné, alebo stále tam musí byť niekto, kto na to dohliada, alebo neviem, či to je úplne presné. Je to úplne presné? Asi 2 roky dozadu sa to stalo a že je to dosť presné, že sú firmy, ktoré vyslovene, že na tomto fičia. Super. Majú na to nástroj špecializované. Super. Takže aj skvelý tool, ktorý nám pomôže v budúcnosti. Perfekt. jasné. Aj vo vede. Áno, ale ako to funguje s tou umelou inteligenciou? Vy jej zadáte parametre a očakávate nejaké prepočty a dostanete o nej výsledky? Alebo ako funguje umelá inteligencia v biotechnike, bioinformatike? Metodiku a podľa tej metodiky ona to spraví, hej? No, tam sú rôzne prístupy. Napríklad vieš rozlišovať pomocou Deep Mind Learning, vieš rozlišovať aj rakovinové bunky od nerakovinových. Len proste potrebuješ tam nasúkať veľa dát, že to trvá, kým sa tam nasúkaš tie dáta a už potom to vie veľmi rýchlo a samostatne a s lepšou presnosťou. Alebo dokonca vie na základe skenov mozgu vie predikovať 20 rokov dopredu, či daný človek bude mať Alzheimera. Môžete ma preskenovať? To chcem vedieť. To je trošku desivé. Ale akože chceš to vedieť, prísud, vieš, keby náhodou. Ja by som sama o tomto nevedela, keby som nemala aktuálne spoluprácu, kde sa práve pohybujem v oblasti inovácií. A je to strašne cool. Ale na vysokej škole ste toto nebrali, hej? To rozprávaš už ako práca, hej? A na vysokej škole to ako vyzeralo? Keď ste na niečom pracovali, tak napríklad na čom si pracovala? Porozprávam ešte, naspäť sa vráťme k tej vysokej škole, že ako vyzerali tie práce a tie štúdia, ktoré ste robili tam. Povedzme, ako dlho si sa tomu venovala, koľko času si tomu proste vyhradila a z toho samotné štúdium napríklad, či bolo pre teba veľmi ťažké, komplikované, či niektorí ľudia to zvládali, ty nie. Že tá práca, ešte by som sa vrátil tej práci, ktoré si robila ešte na tej vysokej škole. Ten vývoj náhrady antibiotík. Áno, poďme ešte k tomu. Tak na tom bakalárskom štúdiu to bolo jednoduché, pretože tam som len mala nejaký súbor dát, ktoré som potrebovala dať dokopy. Ono super je, že existujú stránky, kde sú sekvencie proteínové DNA a proste na základe toho viete spraviť si z toho vlastné výstupy, štatistiku a podobne. A tam to bolo... No v laboratóriu som možno bola nejaké mesiac. Potom na tom magisterskom, tam som už naozaj venovala veľa toho času, hneď od prvého semestra. A keď som dávala dokopy dáta, to znamená, že ja som mala... Viete, existujú vírusy, ktoré napadajú aj baktérie. A enzymy, ktoré používajú na štiepenie bunkovej steny baktérií,
tak sa dajú použiť a na základe toho vy viete tú bunku zabiť. OK. Veľmi zjednodušene. No ja som hľadala v rámci vírusov sekvencie pre tieto proteíny. No a tie som dávala dokopy, veľké dáta z toho robila a potom tam medzi nimi hľadala súvislosti a triedila ich a podobne. A to som napríklad robila koľkokrát pri tom, že som pozerala film alebo seriál, pretože to bolo také CTRL-V, jednoduchá práca. A potom už som išla aj do praxe, že jeden konkrétny proteín som si vybrala, jeden konkrétny enzym a ten som aj si dala, existujú firmy, kde si viete dať syntetizovať svoju vlastnú DNA pre ten proteín a potom to exprimovať, teda produkovať v E. coli a ísť do laboratória a teda nájsť si ten proces produkcie a izolovať ten proteín a jeho používať. No a to som počas magisterského robila, no v tom laboratóriu som bola mesiac a už potom počas PhD som bola len v tom laboratóriu a mala aj ešte nejaký 1-2 predmety, maličko. Čiže to PhD už bolo stále, že som bola v laboratóriu, už som bola ako keby vedec. PhD áno, ale napríklad počas magisterského mala si tam niekedy aj také predmety, ktoré si vravela, že ťa brzdia, že chcela by si sa radšej venovať tomu a tomu, ale zase sú tam aj také veci, lebo vieme, boli sme na vysokých tiež a veľa predmetov je byť kreditových a sú doslova zbytočné. Či mala si pocit niekedy, že ťa niektoré predmety brzdili, alebo to štúdium ti prišlo fakt také, že všetko si využila? Mala som predmety, ktoré ma až tak nebavili. Mala som veľa chémie, že napríklad jedna moja pani učiteľka zo strednej mi vždy hovorila, že ty nikdy nechoď študovať nič, čo bude mať spoločné s chémiou. A pritom som absolvovala všeobecnú chémiu, anorganickú chémiu, organickú chémiu, fyzikálnu chémiu. Ale to bolo pre mňa také nutné zlo, že naučila som sa to a potom som to zabudla, respektíve aspoň tú fyzikálnu chémiu som sa učila cez matematiku, integrály a derivácie. Ale bolo to také, že to mi až tak nešlo a to som tak prešla, že to musím. Pozdravujeme učiteľku, prešla. Áno. A potom tam boli naozaj tie predmety, ktoré ma bavili. Molekulárna biológia a tá genetika. No a ako by si hodnotila školu, keď si takto spätne vezmeš? Určite sa to nedá porovnávať s inými školami, ale keď zoberieš ten stres level a skúškové obdobia, bolo to veľmi komplikované pre človeka, pre mladého človeka tú školu robiť a dokončiť. Mala si niekedy aj reálne problémy absolvovať niektoré predmety alebo skúšky? Organická chémia bola ťažká. Tá bola náročná a ako som hovorila, v prvom ročníku sme polovica z nás anorganickú chémiu, laboratórne cvičenia, pretože sme nevedeli presne celkom, že čo a ako. A ešte bola aj laboratórne cvičenia z anorganickej chémie. Tie boli náročné, pretože tam boli veľmi náročné výpočty. Tam boli jednotky, ktoré sa až tak bežne nepoužívajú a ešte aj nadväzovali tie príklady na seba. Čiže keď sme nevedeli, že prvý správne vypočítať, tak sme už potom boli v keli. No a čo tvoji spolužiaci? Dosť často odchádzali? Boli tie DVD? Alebo väčšina z vás, čo ste tam prišli, ste vedeli, do čoho idete? Tým pádom ste aj s tebou vydržali do konca štúdia? Alebo aj bolo takto, že... Lebo vieš, na veľa školách sa robí tzv. Sito, ale znamená, príde 200-300 študentov, alebo aj 50, alebo 100 podľa toho, jaká fakulta. A vedia to strašne prečisťovať, hej, že my sme začínali 300 a končilo nás 80 nakoniec, hej. Že, či to bolo aj u vás, alebo zase vás zobrali v množstve 30 ľudí a skončilo vás 28, hej, že ste boli proste takí ľudia, ktorí ste vedeli, do čo idete. Ako to bolo u vás teda s týmto? Na magisterskom sme skončili všetci, čo sme začali, ale skôr na tom bakalárskom to bolo tak, že začínali sme 30, končili sme 15 a ono častokrát sa na prírodných vedách deje to, že keď sa niekto, ako napríklad ja, že nedostala som sa na medicínu, tak viacerí to potom ešte skúšajú, že napríklad po tom prvom ročníku ide veľa ľudí preč, pretože ide opäť na tú medicínu vyskúšať a dostanú sa tam. Čiže toto je také, že v tej biológii, chémii, na prírodných vedách, že ľudia idú opäť skúsiť tú medicínu. Okay. Ale Darinka, ty si vedela, že ideš ďalej na PhD, lebo ťa to proste bavilo. Bolo to tvoja vášeň. Áno. Hrabať sa v DNA.
Áno, robiť bioinformatiku, hrabať za proteínoch a byť v laboratóriu. Ty by si reálne vedela vytvoriť reálne proteín, ktorý by sme vedeli použiť aj my, ako možno, že športovci, takí, že pasívni športovci v posilke, že reálne, že vytvoríš mi proteín, ktorý je fakt, že najlepší pre mňa? Ale to není... Ja počkaj, len čo Počkaj, ale Ty na si to. mýliš. To není, ona nepoužíva proteín Ja viem, ako že proteín, ale na príjmanie, rôzne ale druhy proteínov, ale ako či vie reálne stavebnú jednotku. vytvoriť, alebo že reálne sekvenovať proteín, ktorý bol že pre danú osobu najlepší. Ty si to podľa mňa mýliš, lebo ja myslím proteín ako molekulu Molekula, a ty proteín. myslíš proteín ako, že proteín... Nutričná hodnota, Áno, to je rozdiel. presne tak. A to je rozdiel. Hej, Toto ty vysekneme. máš sebe... Ja som to chcel ti vraviť, že... Ja som si predstavil, že akože proteín Nie, nie. že čisto, že bol Proteíny, reálne, že ty máš v proste sebe bol- určité proste stavebné jednotky, ktoré sú proteíny. A tie, Zdržiavaš čas, tak áno, a tie proteíny, čo príjmaš, to Chápem, sú zdržiavaš nutričné čas, hodnoty. pýtaj sa otázky. Ale chcem si to užiť, lebo si toto... On je stále taký strašne múdry, vieš, premudretý vo všetkom, takže teraz si to užil. Dobre. Môže si to Ty zásať. si chcel si od biologičky, aby ti vystavila parádny proteín do... Nie, že tam rád, je to Jim Beam. zoberiem mi proste, že moje DNA a teraz poviem, že vysekám ti taký Ty si proteín, že frajer. kámo, že najlepšie strebateľný pre teba. Bam. Dobre, počkaj, vrátime sa späť k téme. No a teraz prejdeme k PhD, tomu tretiemu stupňu. A to znamená teraz, ako to vyzeralo? Musela sa aj učiť tú mládež, respektíve tých študentov? Áno, to bolo najzaujímavejšie, že zrazu ja som sa hneď v prvom ročníku PhD, a to je bežné, a stala takou pomocnou silou na laboratórnych cvičeniach a tiež som istým spôsobom učila. A to som si všimla potom aj neskôr, že nám napríklad veľmi chýbalo nejaké pedagogické vzdelanie. A to som aj potom rozprávala nahlas, že tým, že som sa začala vzdelávať počas PhD v soft skills, tak začala som hovoriť, že nám chýba nejaký semester, napríklad aspoň andragogiky, vzdelávania dospelých, alebo manažmentu. A áno, ja som aj učila, aj som ešte počas prvého, druhého ročníka mala nejaké predmety, ktoré ja som sa učila. A zvyšok bola tá moja výskumná činnosť. Dobre, a musela si písať veľa článkov napríklad, lebo viem, že práca doktorantov je dosť často písať články, vydávať články a tým pádom sa zvyšuje rating tej danej fakulty alebo školy podľa toho, koľko tých článkov sa proste vydáva aj mesačne alebo ročne. Bol tento problém aj u vás, alebo nie? Áno, jasné. Ono je to tak, že to je tá klasická vedecká činnosť. Tá klasická vedecká činnosť je písať projekty, aby sme získali peniaze, a byť v tom laboratóriu a potom tie výsledky publikovať. S tým, že závisí to odbor od odboru. Že napríklad, áno, čím viac, tým lepšie, ale dôležitá je aj tá kvalita, že v rôznych odboroch je požadovaná iná kvalita. A v skutočnosti na Slovensku sa ide po tej kvalite alebo viac po tej kvantite? Bohužiaľ, Dobre. ideálny stav je mať čo najviac, čo najlepších článkov, ale proste skôr sa ide po tej kvantite. Aby boli financie na školstvo. Aby boli financie na školstvo, presne tak. A aj ten kariérny rebríček ide skôr po tej vedeckej stránke. Toto napríklad mne sa nepáčilo, že od určitého stupňa, že napríklad dekán už potrebuje nejaké manažerské vzdelanie, nejaký soft skills. A toto napríklad mnohí nemali. Že videla som to, že potom ten systém zlyhával, pretože neboli dostatočne dobrými manažérmi. Mhm. Nevedeli to dobre zatrieďovať, rozdielovať tú prácu. No a teda, ty keď si dokončila to PhD, tak si mohla ostať teda učiť, nie? Stále akože doktor, dá sa povedať, doktor tej biológie, tak si mohla ostať kľudne učiť na univerzite. Prečo si sa rozhodla odísť z univerzity a ísť, povedzme, do súkromného sektoru alebo do práce, respektíve pracovať? Nebolo to celkom moje rozhodnutie, teda áno, mala som našľapnuté, aby som zostala na univerzite, ale keďže som bola veľmi aktívnym študentom v rámci študentskej samosprávy, čiže bola som členom študentskej rady, akademického senátu a veľmi také vehementne, mladícky som hájila práva študentov, tak som sa potom stretla s tým, že vedenie ma
považovalo za istým spôsobom problémovú. Aktivistku. Áno. Aktivistku, hej. No, tak to chápeme, ale zase na druhú stranu, hej, mala si byť asi na ich strane, zatiaľ čo ty si šla na stranu tých študentov. Nechcela si Áno. zlepšovať život tým študentom. Áno. Čo nie je zlá vec. To nie je Treba zlá sa určite aktivizovať, vec, hej. ak- No, ak ale tak viete, že- systém, vieš, jeden človek nedokáže systém zmeniť. Tak ale sama si nebola na to, takže. Mhm. No a ešte by som sa chcel opýtať jednu vec, a to napríklad tvoj time management. Keď vravíš, že musíš učiť, písať články a ešte do toho robíš aj nejaké vlastné štúdia vedecké, ako si to všetko zvládala? Nebolo to veľa niekedy? Nie. Ono to záviselo podľa toho, ako som mala naplánovaný experiment. Pretože ak tam boli čakačky, napríklad keď som mala deň, kedy som len potrebovala odpichnúť baktérie na to, aby som ich namnožila, tak to bola 5-minútová práca v laboratóriu a tým pádom som mohla robiť iné veci. A tie predmety a to učenie som ja dostala naplánované v rámci rozvrhu a zvyšok času som si riadila sama. Mhm. Čiže aj tie experimenty som si riadila sama, plánovala. OK, a máme aj takú ešte jednu otázku k tomu štúdiu, takú klasickú. Či si bola niekde v cudzine, alebo respektíve stretávala si sa s nejakými cudzinickými programmi, čo sa týka Erasmus a podobnými? Či si niekde vycestovala, alebo sa venovala nejakým cudzincom, čo sa týka proste multikultúrnej záležitosti počas štúdia? Počas PhD áno. Dokonca ja som chcela ísť aj na Erasmus na pol roka do zahraničia, ale počas PhD už je to také komplikovanejšie, že závisí od zmluv a veľmi aký výskum má tá daná škola. Pretože ak ja pôjdem na Erasmus, kde nebudem môcť robiť ten výskum, ktorý je špecifický, alebo učiť sa nejaké nové veci, dôležité pre ten môj výskum, tak je zbytočné tam ísť. Bola som napríklad v Srbsku u jedného profesora, ktorý bol úplne skvelý v Novom Sade, kde som sa učila robiť v rámci bioinformatiky interakcie proteín substrát. A to bolo skvelé, pretože u nás to nikto nerobil. Darinka, ako sa vyvíjal tvoj život po skončení školy? Čo bola tvoja hnacia sila ísť pracovať pre Slovenskú akadémiu vied? Lebo si spomínal, že vlastne to nebolo tvoje rozhodnutie, že to vlastne niečo sa stalo. Áno. Začala som si klasicky hľadať prácu v rôznych teda spoločnostiach, firmách, ktoré boli mojim smerom zameraní. Napríklad som natrafila na to, že podľa našich zákonov, ak chcem napríklad pracovať v nejakých firmách, kde sú analytické laboratória v medicínskom prostredí, tak potrebujem aj nejaké zdravotnícke medicínske vzdelanie, kde by som musela absolvovať také týždenné vzdelávanie, ale keby som chcela v tomto odvetví zostať dlhšie, tak musela by som absolvovať znova ako keby bakalársky titul, ktorý by mi tá firma zaplatila, ale upísala by som sa tej firme. Čiže takto som chodila na rôzne pohovory, až teda prišla Slovenská akadémia vied, kde ma v podstate zobrali zo dna na deň, pretože im vypadol človek, zostal v zahraničí vo Francúzsku. A mňa zobrali zo dna na deň, pretože docentovi, teda vedúcemu toho tímu, sa veľmi páčila moja špecializácia, že ja som robila bioinformatiku, tu tam veľmi nerobili, že malo to potenciál, aby som doplnila to portfólium. Tak to bolo fajn. Proste osud zasiahol. Osud zasiahol. Presne si to pamätám ako včera o 9:30 večer telefonát, či mám ešte záujem o prácu. Ale po francúzsky, dobrý deň, máte záujem o prácu? Ale- Treba so práto. Ale to bol Francúz, čo Ja si robím on srandu. ostal. Ja si robím zrandu, kámo. Kolegyňa, ktorá zostala vo Francúzsku. No. Tak, hej, Kolegynka. to nebol francúzsky tento. A potom ste sa stretli, ona sa Akadémia vrátila naspäť na Nie, Slovensko? nie, ona tam sa už ostala. nevrátila, ona tam zostala. Trošku nechápeme. Všetci dobre vieme, prečo tam ostala. Než by to nebolo dobré, ale Lepšie peniaze? Dobré euro tam vo Francúzsku je? To je veľmi zaujímavé, ako vlastne klesnú ľudia, ktorí majú vyštudované PhD platovo, keď sa zamestnajú napríklad v takejto verejnej správe. klesnú vstupnú, nie? Klesnú. Tabulkové Klesnú. platy, nie? Tabulkové platy, presne tak. Pretože
PhD študenti majú tiež tabulkový plat, majú štipendium, ale keďže sú to študenti, tak je oslobodený o odvody. Mhm. A keď som sa zamestnala v akadémii, tak som mala tabulkový plat. Síce mi uznali 2 roky praxe kvôli PhD, ale reálne som príjmovo klesla, pretože už tam boli tie odvody. A aký je tam rozsah, keď prídeš, alebo ideš pracovať do vedy, si hneď po škole, dajme tomu ako ty doktor, aký je tam platový rozsah? Nemusíš vedieť presne, koľko si mala, aký tam bol rozsah, od do. A potom samozrejme záleží asi od toho, čo robíš a ako máš aktivitu a potom sa to... Áno, ten nástupný plat aj napríklad v tých firmách, kde som sa bola pozrieť, je tak 1000-1200 eur, čiže dosť nízky na to, koľko rokov štúdia Mhm. je Tak tomu vynaloží. venovaných. Ako myslíš teraz ako junior, mladý človek, ktorý skončil školu, tak Áno, hej? No a áno. nie je rozdiel medzi magistrom a doktorom? No samozrejme, že. Platovo myslím. Podľa toho, kde, čo chceš ísť robiť. Mhm. Že napríklad do tých analytických laboratórií oni častokrát to PhD až tak nepotrebujú. Mhm. Stačí im ten magister. Mhm. No dobre, takže im to stačí, ale reálne ti to PhD nepomôže k kariére alebo lepším peniazom? Podľa toho, kde. A na tej akadémii vied jasné, že tam chcú to PhD, keďže chcú vedcov, ale plat je tabuľkový. Napríklad v zahraničí je to už lepšie, Mhm. aj platovo. No a ešte mám otázku k tomu vedcovi. Nie je vedec náhodou status alebo titul získavaný po rokoch nejakej praxe? Myslím niečo ako profesor. Je takisto uznávaný, mám pocit, prezidentom, ktorý mu podpisuje papiere, že je tak dobrý, že ten profesuru získava, ale ten vedec tiež nie je len takisto titul? Nie, je to pracovná pozícia. Ja som bola mladý vedecko-výskumný pracovník. OK. Takže keď pracuješ pre vedecký ústav, si vedec. Celkovo vede, keď pracuješ, tak už sa Áno. vedie. Rozumiem. Ja som stále nejak, možno to bol len ďalší hoax, ktorý mi niekto povedal, že status vedca je akože top, čo môže človek dosiahnuť v akademickej pôde a je získavaný dlhými rokmi a musí mať nejaké prototypy. Asi viem, čo myslíš. Asi myslíš CSC titul, ktorý sa dáva zámenom. A áno, je to vec, kde treba veľa rokov práce, treba tam tiež spraviť nejakú prácu záverečnú, takú hrubú bichlu napísať. A áno, je to jeden z titulov. Ale napríklad, vieš, že my tu máme stále zachované, že docent, profesor, že to sú tituly, ktoré sa získavajú. V zahraničí to tak nie je. V zahraničí je to pracovná pozícia. Hľadáme človeka na pozíciu profesora. A má tam rôzne atribúty, ktoré musí spĺňať. Ono to CSC je vlastne taký už prežitok socializmu. Áno. Ono sa to ešte stále používa. Má to nejaký význam, tá skratka CSC? Ako doslovný preklad. Takže význam. science Určite is je to niečo. niečo z latinčiny, ale to ti už Hej. nepoviem. Že napríklad aj PhD je filozofie doktor. Mhm. A pritom som z prírodných vied. Viem, tu v Bratislave dokonca ekonomovia a manažeri získavajú inžinierské tituly. Hej, rozumiem. Dobre, to CSC nájdeme, bude to tu a môžete si prečítať, čo to presne je. Ja to zistím a napíšem to na obrazovku. Ty si taký šikovný. Prosím ťa, však nemám inžinierský titul len tak, zo srandy. Bam, titul. Bam a Bam, bolo. a bam, a ďalší. No teraz už si ich tak vraj rozdávajú, no. Na toho, na ktorej škole. Vtedy ty budú stačiť. No, A to si robia, niektoré školy si robia takú srandu, že proste ty sa prejdeš po chodbe a zrazu, chytil ma kredit, vieš, už som spravil školu, no, ten kreditový systém na Slovensku je dosť smiešný, akože to fakt. Záleží, Nie je využívaný tak, ako by mal byť. Hej. Ale zase, aj keď to bolo náročné, ja som napríklad mala predmety aj z iných fakult. Že dá sa to. Ako? Iné predmety z iných fakult? Kredity z iných fakult? Čo to boli Pokémoni, si týchto chytila? Ale ty to vieš mať, pretože kreditový systém je na to určený. Lebo kreditový systém určitým spôsobom pochádza zo zahraničia, že ty by si mal mať to hlavné tie povinné predmety, ktoré sú hlavnou náplňou toho tvojho štúdia, aké si vyberieš. No a
Potom máš povinne voliteľné, čiže tam si môžeš vybrať, ale voliteľné by mali byť tak po správnosti, že ty si ich vieš vybrať naprieč celou univerzitou. No malo by to byť. Vy ste takú možnosť mali? Ja som mala, akože bývajú tam aj také veci, ale ty to musíš si to vypýtať. Pracovníčky na študijnom oddelení nie sú tomu veľmi naklonené, ale keď vieš, ako, tak vieš to mať. Neviem prečo, ako teraz nechcem dehonestovať pracovníčky na študijnom oddelení, ale mám pocit, že všetci majú úplne ten istý experience s nimi. Ja som povedal, že dobrý. Oni sú tam od toho, aby robili niečo a ty keď za nimi prídeš, že chcel by som, aby to zrobili a oni to nezrobíme. Podľa mňa to je tou administratívou, tou zbytočnou byrokraciou, ktorú robia. Pretože ak by boli veci automatizované a lepšie systematicky správené, tak by mali priestor na to byť tie úsmievavé pracovníčky. A to záleží. Akože oni majú toho podľa mňa strašne veľa agendy a každý sa ich pýta na to isté, vieš, a tu už je taký, že... Na tie isté hlúposti. Predstav si, že príde za tebou za deň 20 študentov a pýta sa ťa tú istú hlúpu vec, ktorú si vedia nájsť na internete. Ako aktivovať ISIC a kde sa prihlásim do systému a nejde mi toto, nejde mi tamto a kde je knižnica. Môžete mi to potvrdiť? Stránkové hodiny sú iba 1 hodinu v týždni. Tí ľudia ich doslova... No keď si vezme, že každý rok príde, ja neviem, 100-200 nových študentov, prvákov a oni tam prídu a každý deň oxidujú, lebo nevedia zrobiť niečo, čo je napísané na nástenke, na internete. Príde, brokovnicu nabíja. Here we go again. To je celý problém spoločnosti, že ja napríklad ešte aj ako predsednička Menzy sa s tým stretávam, že na našej web stránke v podstate akože je to jeden z prvých kontaktov a mne volajú ľudia, že ako sa stať členom. Ako sa majú prihlásiť na testovanie IQ. A ja sa ako odpoviem im, ale tiež sa nad tým pozastavím, že už vieš, že to IQ tam nebude. To som chcel vraviť, že keď sa musíš spýtať, tak sa radšej netestuj. Hej, kamo. Kamo, veď, vieš si to nájsť na tom internete, ale to je možno len preto, že ja to tak vnímam a ja sa tak staviam k informáciám, že si ich hľadám sama. Že podľa seba to posudzujem tých iných ľudí. Ale mnohí ľudia potrebujú to uistenie a potvrdenie, že to naozaj tak je, alebo potrebujú ten kontakt s človekom. Možno sú takí fakt, že neistí, možno sú také tie psychologické aspekty, že proste, vieš, celý život boli takí neistí a možno fakt majú vysoké IQ, ale vieš, boja sa, nevedia, majú strach. Vieš čo, nebude to ani, môže to byť aj to neistotou a podobne, alebo že nejaký ten kontakt s ľuďmi, ale napríklad ja to tiež niekedy robím, ale robím to kvôli tomu, že nechcem strácať 3 hodiny hľadaním a brousovaním internetu, ale proste radšej potrebujem toho človeka, ale za 10 minút to mám hotové. A keď viem, že to je, ako introvert by povedal hneď, že pre neho to je neuveriteľné, to je otrava, hej, proste rieši niečo, ale ja už som sa naučil výjsť z tej komfortnej zóny a trošku otravovať ľudí, aj keď ja viem, že to možno pre nich nepríjemné, ale viem, že keď ho potravujem 10 minút, tak ja si ušetrím 3 hodiny. A mne to z toho dôvodu príde, že niekedy je lepšie sa fakt pýtať, aj keď hlúpe otázky, no síce hlúpe otázky, no ťažko povedať, že je to relatívne. Neexistuje hlúpa otázka, aj keď je hlúpa. Nie? A teraz vybuchnú call centra, všade, Kubo toto povedal. A teraz sa presuňme do tej tvojej práce, čo si robila tej prvej práce ako biologička. Aký si mala deň v práci? Prišla si do práce, čo si robila ako prvé? Zapal si laboratórium, že svetlo a teraz... Podľa toho, ktorý, ale v zásade to bolo tak, že keďže som ranné vtáča, tak ja som mala trochu iný režim ako moji kolegovia. Mne vyhovovalo tam byť hneď ráno prvá. O koľkej? O 7. Tak to nič také. O 7. Čaká, že povieš, že 3:30. O 7. O 8. moji kolegovia väčšinou chodili najskôr o 9. ale zase tam zostávali dlhšie. Okay. Že napríklad aj môj priamy nadriadený, on prišiel na 11, na 12, ale bol tam do večera, že len mali posunutú pracovnú dobu, lebo jednak ja som nastúpila v čase covidu, čiže bolo aj lepšie, keď sme boli tak rozdistribuovaní v čase a nenachádzali sme sa tak spolu v tom priestore. A ja som väčšinou prišla, keď som mala teda laboratórny deň, lebo nie každý deň
som bola v laboratóriu, keď som mala ten laboratórny deň, tak som prišla, spustila som si prístroje, ktoré som potrebovala, alebo hneď spustila tú analýzu, ktorú som potrebovala, že tú hneď prvú som vykonala. A teda ja som mala taký zvyk, že keď som teda tak skoro ráno prišla a spustila som si veci, tak počas tej prvej čakačky som sa naraňajkovala a potom už teda išla do toho dňa, že ďalej pracovala, že plánovala som si, alebo bola som v tom laboratóriu. Keď boli také veľmi vyťažené dni, že napríklad končil nám projekt a potrebovali sme výsledky, tak ja som 3 mesiace, že bola od rána do večera v laboratóriu a robila tú istú analýzu na rôznych vzorkách, lebo vy musíte spraviť tú analýzu minimálne 3-krát, aby sa potvrdila, hej? Alebo ideálne viackrát. A čím viackrát to urobíte, čím viackrát to vykonáte, tak tým je to presnejšie, pretože začínate tam odhalovať tie trendy, tie paterny, ktoré sa tam nachádzajú. Lebo raz sa môže stať, že biológia je v tomto veľmi zaujímavá, že raz sa môže stať, že ja neviem, škaredo sa pozriete na vzorku a už vám to nejde. A potom robíte stále to isté dokola a zrazu to ide, nič ste nezmenili. A keď to nejde, tak treba hľadať, že dobre, a teraz čo zmením? Potrebujem sa nad tým zamýšľať, ako vlastne tá analýza funguje, na akom princípe, čo sa dá meniť, aké sú možnosti z iných článkov, pretože čo vzorka, čo iný proteín, ktorý sa skúma, lebo ja som hlavne teda s proteínmi robila, tak je iná štruktúrne. Ale na začiatku toho vývoja, keď začínaš nejaký projekt, je to dosť repetitívne. To znamená, že vytváraš si vzorky. A potom, až následne na to, si ich selektuješ a skúmaš viac menej tie rozdiely a prečo tie rozdiely vznikli. Takým nejakým spôsobom. Hľadaš rozdiely a podobnosti. Rozdiely a podobnosti. Takže hľadaš pattern Áno. a snažíš sa nájsť viac menej, čo ho spôsobil? Alebo aká tam je... Čo reakciu, ktorú hľadaš? No napríklad my sme skúmali transportéry železa v rastlinách. Sú tam 2 také proteíny, že jeden transportér, druhý transportér železa. A my sme napríklad skúmali, že za rôznych podmienok, napríklad, že keď máte že štandardné podmienky, potom napríklad zalievané tým roztokom, že zvýšený obsah toho železa je tam v tej pôde, tak ako sa to mení napríklad v rastline, lebo my sme robili Arabidopsis thaliana, to je modelová rastlinka, taká pekná, tak sme brali koreň, list, ktorý je ružicový dolu na rastline, stonku, listy, ktoré boli hore na rastline, kvety a ešte potom aj plody tobolky. A teraz v rámci týchto, že za tých rôznych podmienok, ako postupuje ten proteín, kde sa nachádza vo väčšom množstve, kde v menšom. To je základný výskum, že vlastne skúmate, ako tie veci fungujú. To je vlastne taká zábavná činnosť, lebo vlastne ty celý čas robíš niečo a čakáš na niečo a stále niečo hľadáš, nie? To je taká detská práca, že proste stále to musí proste baviť niečo takéto robiť. Áno, dokonca molekulárna biológia vyzerá tak, že my pipetujeme priesvitné vodičky, častokrát také malé kvapky, jeden mikroliter, že to ani nevidíš voľným okom, takže vlastne ani nevieš, či si to tam dal do tej Eppendorfovej skúmavky a zistíš to až na konci tej analýzy. Čiže niekedy to dokáže byť veľmi také zábavné. Dobre, a napríklad, akí boli tvoji kolegovia? Pracovali ste v tímoch, alebo každý mal separé nejaký svoj osobný výskum? Alebo ste boli v tímoch a pracovali ste nejako pospolu? Boli sme v tíme a každý mal nejakú tú svoju časť, ktorú zabezpečoval. Niektoré veci sme robili spolu, teda ja hlavne som veľa robila s kolegami, pretože som sa v tejto oblasti zaučala, že
to prvé, na čom som sa zaučala, bolo, že ako správne odobrať vzorky z tej rastliny, kde je čo, ako odstrihnúť, že treba mať vysterilizované všetky tie nástroje a podobne. A to bolo, že robila som kaderníka rastlinkám, hej, Mhm. v zásade. Bolo to, alebo ako správne vymyť pôdu s koreňou, aby som získala čo najviac z toho materiálu. Čiže niektoré tie časti boli vyslovene tímové, a niektoré sme mali porozdeľované, že napríklad nadväzovali na seba, alebo sme mali v rámci toho projektu niektorú časť zabezpečovali. A tak sme aj publikácie písali. Že to sa mi napríklad páčilo, lebo čo bol taký môj najväčší pain, že ja som nerada písala publikácie, hlavne tú teoretickú časť a tie diskusie. Jednak to bolo preto, že v tej oblasti fyziológie rastlín som sa necítila až tak doma. A celkovo, že táto oblasť bola taká pre mňa najväčší pain, že ja som radšej skúmala a bola v tom laboratóriu. Vieme si tvoje publikácie niekde nájsť? Sú verejné? Jasné. Na ResearchGate napríklad. Vieš nám potom poslať nejaký tvoj link? Uh-huh. Vieme to potom dať do popisu. Áno, tam Aby, na ResearchGate. že by si to vedeli ľudia pozrieť. Super. Nejaké tvoje práce. To musí byť strašne zaujímavá činnosť, proste robiť niečo v laboratóriu a niečo stále skúmať. Proste, ty si vlastne tak stále hráš s niečím, to je úplne, že... Áno, len najväčšia škoda bola pre mňa, že ten základný výskum je o tom, že sa zistí, ako veci fungujú, opublikuje sa to a ide sa ďalej. Nie je tam tá aplikácia. Vlastne ty to dokončíš, stopka, ok, tak ide niečo do ďalšie. A že tá vec, ktorú si predtým robila, už vlastne už nežije svojím životom? Chceš to takto povedať? Závisí od toho, aké sú projekty. Že dajú sa získať projekty, že sa v tom pokračuje, ale v zásade ten základný výskum býva taký, že býva bez aplikácie. A kto rozhoduje, či sa daný výskum aplikuje alebo neaplikuje? Získané projekty, alebo aj mindset tých vedcov, pretože existuje taký istý vedecký smer, že áno, tá práva veda je len o tom výskume, o publikáciách, nemôže byť pošpinená nejakým marketingom, predajom, biznisom. A toto napríklad, že jednu z spoluprác, ktorú mám a ktorá ma veľmi baví, je, že som v Livby Academy program leader, čiže zabezpečujem, aby vzdelávací program fungoval. A mne sa veľmi páči, že tam práve, že tie vedecké aplikácie snažia sa, aby vznikli vo forme startupov a išli do toho biznisového prostredia. Aj prepájajú vedcov, nevedcov. A je to úplne super, pretože už tam vznikli 2 reálne startupy. To znamená, že robíte nejakú prácu, nejaký projekt a tým pádom, keď to má potenciál na seba aj zarobiť a dostať sa na verejnosť, tak to ide aj ďalej, hej? Aplikuje sa to teraz. Myslíš momentálne. to Livby Academy? No, to myslíš. To je, vieš čo, to trochu funguje inak. Je to 8-mesačný vzdelávací program, kde sú aj vedci, aj nevedci, sú tam, že z marketingu, máme tam jedného chalana teraz napríklad, čo študuje jazyky, alebo dizajnéri sú tam, čiže rôznorodí ľudia. A oni majú 4 mesiace, majú teoretickú časť, kde sa učia od toho, aké sú trendy vo vede aktuálne v rôznych oblastiach, cez základné biznisové prvky, ako je business model Canvas a podobne, stratégie, ako sa učujú a podobne. Potom líderskú zložku a sebarozvoj, sebapoznanie, pretože je dôležité vedieť, že akú úlohu zohrávam v tíme, aby som vedel byť prínosný predtým, lebo niektorí sú skôr takí rozbiehači, niektorí doťahovači, napríklad niektorí sú lepší lídri, niektorí radšej vykonávajú úlohy. No a potom sa ide do inkubačnej časti. A to je, že majú 4 mesiace na to, aby vymysleli tú svoju inováciu, kde robia prieskum trhu, robia základné kalkulácie a teda ak je to low-tech, tak chceme aj nejaký prototyp. Ak je to high-tech, tak tam ten prototyp nie je žiadaný. A
napríklad vznikol startup, ktorý dostal investíciu na to, aby mohli aj vôbec skúmať, lebo zase v tom biotech prostredí, alebo teda v tom life sciences a envirotech je to také, že nie je to tak rýchlo ako napríklad pri aplikáciách, že to viete veľmi rýchlo mať, že do týchto prírodných smerov musíte veľa peňazí naliať a chce to viacej času, aby naozaj to produkovalo peniaze. Mhm. Takže vlastne teraz pracuješ v inováciách viac menej. Aký bol ten prechod od tej Slovenskej akadémie vied a prečo si vlastne prešla na tie inovácie viac? Ja som prešla k podnikaniu celkovo, pretože už počas PhD štúdia som začala robiť tábory pre intelektovo nadané deti, že stala som sa členkou Menzy a tieto tábory som začala robiť a prišla som na to, aj COVID mi to ukázal, že akékoľvek my máme tu rôzne výskumy a prinášame do sveta zmeny a tak je nám to istým spôsobom na nič, keď nie sme zdraví ako spoločnosť. A hlavne COVID mi to ukázal, že ja som to napríklad veľmi citlivo vnímala, celé to všetko, čo sa dialo, ako začali byť vedci znevažovaní a celé to vedecké poznanie. Tak preto som sa začala orientovať viacej na ľudí. A rok som bola na čiastočný úväzok v Charite, že tam som si tak odpočinula od tej vedy a sranda je, že do Livby ma už 2 roky predtým mi ponúkali prácu a teraz som ju prijala, že keď už sa tak dlho motáme okolo seba, pretože v minulosti som im aj zabezpečovala vzdelávanie o rečníctve, alebo som im moderovala finále jedného ročníka, čiže dlho som bola s nimi v kontakte. A teda to, že ťažko sa mi napríklad aj definuje tá moja pracovná činnosť, pretože robím aj pre Livby Academy program lídra a potom robím svoje vlastné vzdelávanie, a to je to mindfulness, rečníctvo, sebarozvojové tréningy a potom venujem sa tým intelektovo nadaným deťom. Robíme krúžky, tábory, klubovne. To sú také 3 oblasti. K tomu sa vrátime určite, všetkým 3 témam, všetkým 3 aj k práci, aj k tým táborom, aj ku všetkému. Ale chcem sa opýtať, jedna vec ma zaujala, že počas tej korony naozaj bolo na vás pozerané nejako nevraživosť tých ľudí? Aj teraz je. Vieš, že veľmi jednoduchý príklad, že ja som napríklad vo svojej rodine jediný človek, ktorý má vysokoškolský vzdelávací titul. A teraz môj súrodenec nemá ani maturitu a ja som to cítila už v tej rodine, pretože nemá ani maturitu, skôr je ladený tak nacionalisticky a rozprával mi, aká je PCR zlá metóda. A ja som na ňo pozerala, že no vieš, ale ja mám z toho 3 štátnice. Ja naozaj viem, čo to je za metódu a v čom spočíva. A úplne som bola tak akože odpísaná, že ja o tom nič neviem, ja sa tomu nerozumiem. Lebo si zaplatená, alebo čo však? Áno. Takže normálne ťa odsúdili tým, že si ich argumentovala, alebo si im kontrolovala ich názory, tým pádom si bola nie úplne priateľská, nevyhovujúca. No to je zaujímavé, to som nevedel, lebo ja som vedel, že berú tak akože vedcov, lekárov, ale som myslel, že skôr niečo ako biochemia, biomedicína. Ale nevedel som, že oni teraz budú brať brutálne teraz vedcov ako dá sa povedať, vedeckú, ako som povedal, vedeckú obec, že budú brať tak ako nepriateľskí ľudia, hlavne počas tej korony, no. Ale ono je to celkovo, že my teraz žijeme dobu postfaktickú. Reálne. Že fakty, akože že ja si môžem vymyslieť na internet v dnešnej dobe, čo chcem a čím viac je to šialené. A čím viac sa to zdieľa? Vieš, ale pritom existujú také zaujímavé vedecké objavy, že napríklad les je celý veľký ekosystém. Alebo sú objavy, že sú tam náznaky, že aj rastliny cítia bolesť, pretože vy keď poraníte rastlinu, tak od toho miesta zranenia
a prejde taká vlna vápniková, akože cez vápnikové kanály, cez tú rastlinu, že to ako keby je tá bolesť. Tá reakcia na to zranenie. A ja som teraz pozeral tiež ako jeden dokumentárny, dá sa povedať, seriál, film, že ako sa hovorilo o tých stromoch, lesoch, že oni spolu komunikujú cez Cez korene. korene, áno. Majú A normálne cez komunikačnú sieť. huby, cez... Mycelium. No ale vieš, obyčajný človek ti povie, že ti hrabe, že... Ale pritom v konšpiračných teóriách to nájde všetko so všetkým prepojené, ale keď to zistia veci... No. Ja už som to dávno vymyslel. Ono strašne tu ide ako sa vravela, strašne toto ide z Ameriky, takéto, všetci nás chcú oklamať, vláda je proti nám, Prílišné pochybovanie. hej, Až cynizmus vo všetkom. presne, všetci nás chcú zničiť, všetci nás ovládajú a proste je tu vyššia moc a tí nás úplne zničia. Musíme proste sa držať svojich starých zákonných vecí, ktoré sú síce staré, už nedávajú ani zmysel, ale toto je veľký problém, no, ako toto uznávam. Podľa mňa je problém aj v tom, že my sme mali aj dosť veľkú alkoholovú kultúru, že problémy sa riešili alkoholom a teraz našťastie aj, že nastávajú generácie, ktoré si riešia svoje traumy a svoje problémy, ale že napríklad priznať si chybu alebo vôbec byť ochotný zmeniť názor Sebereflexia, no. sa berie ako slabosť. Že tie naše hodnoty sú trochu pomýlené. A potom sa robí sranda z ľudí, ktorí chodia na terapiu, pritom terapia je, že podľa všetkého veľmi dobrá vec. No nie, podľa všetko terapia je veľmi dobrá vec. Terapia je veľmi dobrá vec. Lebo zodpovednosť nás ako dospelých, hlavne ak chceme mať deti, tak je riešiť si svoje problémy, svoje traumy. A neprenášať ich na deti potom. Presne, neprenášať si ich na deti, lebo dieťa si tak či tak spraví nejakú traumu. A to môže byť, že napríklad je doma úplne v bezpečnom prostredí, len sa v noci zobudí na základe nejakého zlého sna, preľakne sa, že je doma same, ale pritom vedľa v tej miestnosti sú tí rodičia a proste dieťa už má traumu, že my ich neuchránime, ale na druhú stranu, že ak my máme nejaké traumy, tak by sme si ich mali vyriešiť. No, toto na Slovensku je najhoršie, že človek, ktorý chodí na terapiu alebo psychologovi, tak je braný ako, že je chorý. No, je to stigmatizované. Je, že proste mentálne chorý a potrebuje pomoc nejakého špecialistu, pritom to nie je pravda. Je to, keď sa človek nevie pomôcť, tak ten psychológ mu ukáže cestu. Nie je to tak, že urobí z neho psychopata, zrobí normálneho človeka, ale viac menej ten psychológ ho guiduje, vedie ho, presne nájsť tú správnu cestu. Tie isté problémy, depresie boli aj v minulosti, len človek, ktorý išiel buď alkoholom, alebo išiel sa vyspovedať a podobne. Takže akože existovali kvázi nejaké náplaste, ale neriešilo to tú vec. To boli, že krčmové terapie, vieš, že tam s kamošmi a potom prídeš zbyť deň. To neboli, to sú, to je non-stop stále, Toto je naša taká, ako viem aj seba niekedy proste pristihnúť, že je toho veľa, je stres, tak proste ideme s chalmi na pivo a naša terapia je traja chalani, sa sťažujú na život, rozprávajú, čo ich trápi a pijú popri tom pivo. Nie je to zlé, ale nie je to ani dobré, ale zase, Keď to zostane v tej forme sťažovania sa, tak sa nič nezlepší. Že čo potrebujem urobiť, je ísť do tej akcie. A častokrát si nevidíme sami tie svoje vlastné problémy. Preto napríklad mnohé firmy si najímajú konzultantov, lebo proste už sú v tej bubline a nevidia, nie sú schopní vidieť, ako by mohli veci zlepšiť. Taká asi kvázi zdedená vlastnosť, lebo to sa vlastne potom generačne posúva ďalej. Také tie problémy si riešiš týmto spôsobom. Áno, to sú paterny, ktoré sa objavujú v rodinách. No, my to máme z východu s Vladom, že tam sa to presne takto riešilo, no. A to teraz sa to rieši. Ale tu sa to zlepšuje, no. Na západe to je lepšie. A potom sme, že prečo sa ten má lepšie ako ten? No lebo namiesto toho, aby išiel večer chlastať, tak si robil nejaký kurz, vzdelával sa, proste odriekol si a ono to je o tom. Alebo začal podnikať. A podnikateľe sú na východe braní, akože on chce peniaze zarábať všetko. A náhodou napríklad niekto vytvára nejaký nový startup, niečo, čo ho baví. Ale Veď práve. Že chcem peniaze, akože čo je na tom zlé? S peniazmi sa dá veľa dobrých vecí urobiť. Dá.
Dá sa, ale Ale my ich nemáme. vo väčšinou prípade sú to nie dobré veci, ale Mercedesy a domy a vily. Ale hej, sú aj ľudia, ktorí jasne tie peniaze používajú na iné veci, na pomoc a na vzdelávanie, na rozširovanie niečoho. Takže áno, netreba samozrejme všetkých podnikateľov hádzať Do jedného vreca. do jedného vreca, aj do jedného mecha. Takže určite sú aj dobrí ľudia. A ako vravíš, tie peniaze, každý cudzí, lebo chce peniaze. Ale tak ono, všetko je teraz o peniazoch a bez nich sa nedá zrobiť nič. Ani dobré, ani zlé, ani nič. Aj proste ako je to jasné, že ako sama si vysvetľovala, že ten marketing bol dôležitý a problém, čo si mala v tom, v tom vedeckom ústave, že ste nevedeli sa dohodnúť na niečom. Ono to nebolo tak, to je proste, že je tam nastavené, že toto je základný výskum. Proste máme na to projekt, vyskúmame, opublikujeme, ideme ďalej. No ale ty si spomínala, že chcela si im nejakým spôsobom ukázať, že dalo by sa urobiť na to nejaké peniaze, Vtedy alebo... som ešte nemala tú tendenciu, a vtedy som ešte nepoznala, že nevedela som, že takéto veci, takéto možnosti vôbec existujú. Mhm. No dobre, a teda prečo si odišla? Prečo si povedala, že dosť bolo akadémie vied a teraz A si idem povedala, robiť inovácie. idem robiť niečo iné. Čo bol tvoj hnací motor, motivácia urobiť túto zmenu? A hlavne som chcela pracovať na svojich vlastných snoch a na veciach, ktoré ma bavia, pretože istým spôsobom moja charakterová črta je, že ja mám aj problém občas s autoritami, aj s tými typmi autorít a mnohokrát ten vedecký systém je tu na Slovensku taký skostnatelý. Mhm. Čiže tým, že som sa ja začala vzdelávať soft skills, tak mne úplne iným spôsobom som videla svet a chcela som si plniť svoje sny a byť si sama sebe pánom. No a nemohla si v akadémii vyberať témy alebo projekty, na ktorých si pracovala? Boli ti prideľované? A istým spôsobom mi boli prideľované, pretože som bola súčasť toho tímu a zároveň nebola som ešte tak vysoko, aby som mohla toto napríklad ja robiť. Vieš, že keď si mladý vedecký pracovník, tak vlastne si zapojený do toho tímu. Áno, môžeš mať aj svoje vlastné projekty, ale tie sú také menšie. A tým, že ja som bola pri rastlinkách, kde som nebola až tak doma, tak to nebolo pre mňa až také komfortné a nevedela som ani napísať nejaký taký projekt, ktorý by bol schopný a že by dostal peniaze. No a teraz v momentálnej práci takisto robíš nejakú vedeckú aktivitu, alebo respektíve logickú, biomechanickú, Niečo z bio. hej, whatever, Whatever niečo. bio, čo robíš bio? Okrem separovania. Hej, respektíve ostala si v obore? Istým spôsobom áno, pretože tá moja najväčšia spolupráca, ktorú aktuálne mám v Live Bee Academy, je práve o tom, že sa pohybujem v tom odvetvi inovácií a mne ten biologický background, alebo teda ten vedecký background pomáha, že jednak chápem tým témam veľmi dobre a zároveň, že tým, že ja som sa stala takým generalistom, že som sa vzdelávala aj v iných oblastiach, tak všetko toto som vedela spojiť, lebo ja som hľadala aj, kde zapadnem. Že ja som ani medzi tých vedcov nezapadala práve kvôli tomu širokému záberu, ktorý mám a mala som. Takže tuto je super, že ja môžem spojiť všetko to, čo viem, že o rečníctve, líderské zručnosti, vzdelávanie mimoškolské, zážitkové vzdelávanie, vedecký background a je to super, lebo sa stretávame so zaujímavými ľuďmi. A vlastne, čo bola otázka? A otázka je také, že povedz nám niečo o každej z tých troch aktivít, ktoré teraz momentálne robíš. Začneme tými deťmi. To učenie tých detí. Začať s deťmi. Dobre. Tak deti, robím tam tábory hlavne, krúžky a klubovne. Máme tam rôzne typy aktivít a hlavne také, ktoré sú zamerané na rozvoj intelektu a kreativity. Pretože predstavte si to takto. Ja pochádzam z dediny, ktorá má tak 2600 obyvateľov. Taká základná škola má približne tak 250 detí a 2% nadaných, to je tak 5 detí. Ako sa nájdu? A ako ich nájdeme a ako ich podporíme. Pretože pre ich zdravý sociálny
A emočný vývoj je dôležité, aby mali pocit, že niekam zapadnú. No ale keď tých 5 detí na celej základnej škole to asi nezapadnú, tak to je najdôležitejšia zložka, ktorú robíme, že my združujeme tieto deti, aby mnohé z nich prvýkrát zažijú, že niekam patria, že nie sú tie divné, Mhm. že nie sú tie divné, čo majú tie divné záľuby, že ako napríklad hej, šák, alebo proste astrofyzika, alebo čo. Dinosaury. Hej, dinosaury a tak. Tak toto. A máme... Neviem, či dinosaury selektujú tie chytré deti, lebo ja som miloval dinosaury A ja tiež. doteraz, ale nemyslím si, že by sme tam patrili. Ale si mu to potvrdila. Hej, alebo dinosaury. Si mu dala takú nádej. No dobre, aj dinosaury. Ja chcem ísť do toho tábora tiež. Nemyslím si, že by dinosaury ako... Poznáte spoločenskú hru Osadníci z Katanu? Poznám, nehral som to. Dobre, to nevadí. Tak my máme napríklad outdoorovú adaptáciu tejto hry. Decká sú v tímoch, chodia zberať suroviny, musia si vymyslieť svoju vlastnú stratégiu, aby vyhrali a ich to strašne baví. Ja napríklad, keď sme mali vedľa nás iný tábor, kde boli takí turisti, tak som sa rozprávala s pani učiteľkou telocviku a ona ma presvedčala o tom, že my tým deťom berieme detstvo, lebo deti majú proste behať za loptou a hrať sa a takéto veci a že my, keď im dávame takéto typy aktivít, že máme 200 spoločenských hier, ktoré sa hrávame. A to je úplne mega. A tak my im neberieme detstvo. My im práve, že dávame to, čo ich baví. Mhm. Otvárame im tú kreativitu, to, že môžu používať thinking outside the box, to, že sa môžu proste vyblázniť, lebo tá škola ich dáva do rámcov. A nie je to možné, že oni vedia, oni matematiku počítajú napríklad intuitívne. Mhm. Že oni nevedia ako, nevedia povedať postup, ale vedia výsledok. Mhm. A teraz pani učiteľka ich tam nutí, že no ale veď mi povedz, že ako... A on to nevie vysvetliť. A potom dostane 4 a myslia si, že je hlúpy a mu hovoria, že je hlúpy. Mhm. Tak toto je to najväčšie gro, že my im poskytujeme aktivity, ktoré ich bavia. A zároveň začali sme aj združovať rodičov, lebo s malými detičkami sme nerobili. A teraz v apríli sme mali peknú akciu, mali sme víkend rodičov s deťmi, kde sme zobrali rodičov s malými deťmi, tak 5 až 8 rokov približne. Rodičom sme dali večer vždy nejakú prednášku, napríklad od psychológa, ktorý sa venuje, ktorý pôsobil na škole pre nadané deti, od kolegyne, ktorá je špeciálna pedagogička a to viete napríklad, že špeciálni pedagógovia sa primárne orientujú na deti s handicapmi? Vieme, to tam mali sme to hej, pred 2 týždňami. Hej, tak my máme špeciálnu pedagogičku, ktorých je strašne málo, ktorá sa orientuje na nadané deti. Pretože zo zákona nadané dieťa má, diagnostikované nadané dieťa, má nárok na špeciálno výchovno vzdelávacie prostredie. Zajímavé. Má nárok. Áno, a ešte aj škola dostáva za ňo viac peňazí. Mhm. Hľadajte nadané deti, budete mať viac peniazí v školstve. No, pedagógovia to častokrát vnímajú ako záťaž. Hej, lebo to dieťa má iné potreby. Áno, to dieťa má iné. A ako viete rozlíšiť tie deti od ostatných? Že sa správajú trošku ináč podľa iného vzorca? Alebo ako ich hľadáte v tej škole? Tých 5 detí z tých 250. Sú tam rôzne spôsoby, že napríklad používame súťaž IQ Olympiáda, to je pre 2. stupeň základných škôl a príjmu až kvartu 8-ročných gymnázií, kde naozaj, keď si tieto deti umiestnia, sú to logické úlohy, tak vieme povedať, že áno, toto je nadané dieťa. Alebo máme spolupracujúce školy, kde robíme také screeningové testovanie, ktoré vie povedať, že toto dieťa je pravdepodobne nadané. V tých táboroch my to nehrotíme, že tam nemáme podmienku, že musíš mať o tom papier, ale skôr nabadáme rodičov, že vy poznáte svoje deti, viete, že by ich tento typ aktivít bavil, tak ho k nám prihláste, lebo ak máte športovce, áno, sú nadaní športovci, existujú aj my máme takých, že aj šport, aj to nadanie intelektové, ale že ak je to vyslovene niekto, že ich takéto veci nebavia, tak hovoríme, že nedávajte nám sem to dieťa, lebo to dieťa bude trpieť. Mhm. Mhm. Jasné.
Ale oni chcú dávať to dieťa kvôli tomu, lebo si myslia, že to dieťa je inteligentné? Alebo že bude tráviť viac času s inteligentnými deťmi, tak ono bude? Alebo prečo ti podsúvajú tie deti? Sú aj takí rodičia. Hej? Sú aj takí rodičia, ktorí si myslia, že sú dokonca ľudia, ktorí vysoký intelekt a takéto to, že existuje nadané dieťa, zaznávajú a vôbec to neuznávajú. Ale ono je to, že vec, ktorá je že na fyziologickej úrovni. Intelektovo nadaní ľudia majú inú štruktúru mozgu. Majú viacej synaptických prepojení a viacej gangliových buniek, viacej šedej mozgovej kôry. Tým pádom ich premýšľanie je rýchlejšie a je iný typ zmýšľania. No a každý sa rodíme s nejakým pásmom inteligenčným, kde sa dokážeme dostať na tú svoju vrchnú hranicu. Ale proste z podpriemerného alebo priemerného dieťaťa génia nespravíme. No jasné. Že ono to má svoje limity. No ja som sa chcela pýtať, že či ten inteligenčný kvocient je možné zvyšovať. To znamená, že keď má niekto 100, vie sa dostať povedzme na 115 logickými hadankami, puzzle, štúdiom, proste, že sa vie doslova vybústiť to IQ. Dá sa to? Do určitej miery pár bodov sa vie. Ono skôr, čo sa potom deje, že vieme sa vyskylovať v tej konkrétnej činnosti a v nej byť. O tom hovorí napríklad pravidlo 10 000 hodín, ktoré zaznáva talent. Hej? Že naozaj, aj keď priemerný človek proste drie, tak dokáže sa dostať na vrchol. Na druhú stranu, keď spojíme talent s tou pravidelnou prácou, tak to je neprekonateľné. Áno, takže dokáže byť pracovitý, dokáže byť talentovaný, to môžu byť zároveň rovnakí, hej, na rovnakej úrovni. Ale keď sa spojí aj práve tie dve veci, tak to je bezkonkurenčný taký človek, hej. Tak na talente tiež musíš pracovať, to nečaká, že proste už... No, veľa umelcov vraví, že keď im vravia, že máš úžasný talent, vraví, hej, talent, ale to, že to robím 30 rokov a že to sú 10 000, 100 000 hodín, to není len talent, hej. Ktorí dokonca umelci sa vedia až uraziť, keď im povieš, že má talent. Ale to nie je talent, to som ja, to ja som makal, to ja som sa trápil. Ale zase, hej, ako máš Že pravdu. ja som si našiel ten smer, tú svoju techniku, čím som výnimočný. Ale toto je zaujímavé, no, lebo verím tomu, že sú aj rodičia, ktorí berú ako špeciálne nadané dieťa ako status alebo nejaká trofej, ktorou sa môžu pochváliť. A to znamená, že keď možno to dieťa je regulár, normálne dieťa, tak oni majú takú tendenciu, že keď ho dáme k ostatným, tak ono sa začlení sa. Bude aj ono, ale to sa asi nedá. A pritom to dieťa môže byť práve že frustrované kvôli tomu. Alebo bude v týchto aktivitách práve bude zaostávať. Nie? Čo by bolo. No ako im to vysvetlíte tým rodičom? Že nejako citlivo, že... Nám sa to až tak nestáva, že naozaj máme to šťastie, že skôr nám dávajú naozaj tie nadané deti. Ale tako, že povieme tým rodičom, že viete čo, že tieto aktivity ich až tak nebavili, že možno nejaký iný typ treba nájsť. Jasné. Že treba to veľmi citlivo s tými rodičmi. Rodičia sú citliví na svoje deti. Jasné, deti sú pýcha a to stačí len menšia kritika toho dieťaťa. Tak keď to tak nebolo. My sme boli takto, že naši učitelia, keď skritizovali, my sme dostali bomby. Ale teraz je doslova učiteľ takto, tie deti sú takto a rodičia, proste učiteľ povie, že to dieťa je slabšie, má problémy, to neexistuje. Moje dieťa. A ešte proste vynada tomu učiteľovi, lebo neviem, kedy sa to stalo, ale zrazu z tých detí sú považované za sveté, ale pritom tie deti to sú špongie. Presne ako sme tu mali predtým hostia, ale tu sú malí ľudia, také prázdne schránky, ktoré kopírujú a ako špongie všetko nasávajú. A ty, keď ho budeš brať ako super nad človeka a on je úžasný, to nie je dobrý prístup. Vlastne tam zamedzuješ, to môj bol lepší. Hej, vytváraš mu hranice. Áno. Hej, no, toto je s tými deťmi, určite to musí byť ťažké pre teba, tá práca s deťmi a s rodičmi, lebo doslova máte tie deti malé špongie, nie že ťažká, ale skôr taká dôležitá, by som povedal, hej, zodpovedná. No, akože ja to beriem tak, že ja sa s tými deťmi hrám. Na druhú stranu, že mne v tom pomáha to, že ja sama som nadaná a ešte k tomu mám emocionálnu hypersenzitivitu, čo sa stáva pri nadaných, že sú tam rôzne hypersenzitivity.
Že mám vysvetliť, čo to je asi, že? Myslím si, že asi viem, ale skús to vysvetliť. Hypersenzitivita. To je nejaká krivka, ktorá ti skače? Že proste Ja niečo rýchlo vytočí a úplne, že... nevytočí, ale že si v pohode a zrazu ti je niečo strašne ľúto. A jednak, že moje vlastné emócie dokážu byť silnejšie a zároveň, že nasávam emócie iných. Mhm. Že môj mozog veľmi rýchlo vyhodnocuje také podvedomé, nevedomé signály, reč tela, tón hlasu a podobne. A ja na základe toho sa viem vžiť do tých ľudí. Nie, že vžiť, ale ja prežívam to, čo tí ľudia. A to... Super empatia. Hej, super empatia, ale nie, už sa to nevolá empatia, už je to stotožňovanie sa. Že napríklad mne to pri tých deťoch pomáha, lebo ja sa viem vžiť do toho dieťaťa a ja viem presne trafiť ten kliniec po hlavičke a mne deti hovoria veci, ktoré nehovoria nikomu, že ja riešim napríklad, keď majú panické ataky a podobne, že ja som tam taký psychológ. A to je zvláštne, lebo možno teraz poviem iba nejaký stereotyp, ale väčšinou sú brané práve, že nejakí vysoko inteligentní ľudia ako roboti, ako ľudia bez emócií, že sú tak inteligentní, že tie emócie nejako pohlcujú a nepotrebujú ich. A ja som v tom viac menej žil, lebo som si samozrejme študoval tých masových vrahov, ktorí v rozhovoroch vysvetľovali, lebo vždy mali proste na 130, to bolo proste neskutočne inteligentní ľudia a oni sa správali ako alfa samci, predátori. Oni vraveli, že oni vnímajú tých ľudí, obyčajných ľudí proste ako ovečky. A on je natoľko inteligentný, že proste on nevidí dôvod, prečo by nemal ublížiť tomu človeku, ktorý je proste slabšie inteligentný, sú jednoduchí ľudia, lebo on ho bere ako slabšieho, menšieho, nepotrebuje ho. Tým pádom jeho inteligencia mu vraví a zvedavosť objavovať a skúšať tých reakcií tých ľudí a potom im ubližujú. To už je neexistencia vyšších citov, ale to už vlastne to sú psychologické aspekty, to už by sme potom zase išli do inej sféry. To už je sociopatia, to je niečo iné, ale v roku, áno, je to veľký mýtus, že ľudia s vysokým intelektom majú nízke EQ a je to obrovský mýtus, pretože v 2021 vyšla metaštúdia, ktorá práve že naznačovala, že skôr je tam tá empatia väčšia ako u bežných ľudí, pretože zoberte si to tak, že viacej synaptických prepojení, viacej gangliových buniek. To znamená zvýšená chémia mozgu, to znamená väčšie prežívanie emócií, že tie deti napríklad mávajú také záchvaty, že proste zúrivosti a neviem čoho a my ich tak sekáme do formy, že im hovoríme istým spôsobom, že to ich prežívanie nie je v poriadku a tým pádom oni sa určitým spôsobom odstrihnú od svojich emócií. Alebo keď zažijú veľké, ťažké, bolestivé emócie, tak dobrovoľne, vedomé či nevedome sa od toho odstrihnú a prejdú do toho módu kalkulačky. To je pravda, ale je to väčšinou na základe skúseností. No dobre, tak teda sa spýtame na takú možno osobnú otázku, odpovedať môžeš, nemusíš. Čo tvoj partnerský život ako takého inteligentného človeka a vedca, podnikateľa, ako tie vzťahy sú u teba? Máš problém si nájsť človeka, s ktorým by si rozumel, lebo chlapi majú veľký problém s ambicioznými a inteligentnými ženami. Ako to je u teba? Ja som väčšinou, akože od tej puberty, väčšinou svojho života, ja som bola v dlhodobých a stabilných vzťahoch. Čiže nemyslím si, že mám problém nájsť si vzťah. Skôr je to podľa mňa, že tým, čo som si v živote zažila, že to už je tá osobná sféra, že mám určité paterny vo svojom živote, na základe ktorých si vyhľadávam partnerov a nie je to o tom, že vyslovene si robím checklist, že musí mať IQ nad 130, musí byť člen VNC a neviem čo všetko spĺňať. Sú výskumy, ktoré naznačujú, že hlavne vysoko inteligentné ženy majú problém nájsť si partnera a pri rozdiele inteligenčnom, že 30 bodov a viac, už začínajú komunikačné šumy a komunikačné problémy. No to ma tak zaujímalo, že keď si mal povedzme partnera, ktorý bol menej inteligentný, že či si nemal taký pocit, že sa ťou nestíha, alebo má také reakcie, keď si povedal, že a ty
Ty čo si? Ako ty jak premýšľaš? Že ti prišlo možno detinskejší alebo jednoduchší? Podľa mňa som takého partnera nemala. Nemala si, že našla si stále takého človeka, čo... Že aj keď som mala napríklad partnera, keď som bola puberťačka, ktorý nemal ani maturitu, tak ja som vnímala, videla som, že je inteligentný, lebo existuje aj taký akože sedliacky zdravý rozum a to sú proste ľudia, ktorí sú veľmi inteligentní a zároveň sú v úplne bežných prácach, povolaniach. Ďakujem. Jasné. To si tiež všímam, že sú ľudia, ktorí reálne nemusia študovať, ale tak bežne rozumejú veciam a nesnažia sa byť v tom úplne, že najmudrejší, ale majú taký ten kvázi zmysel pre tú správnosť, že proste nehrnú sa do veci len tak, ale majú na to čas, počkajú si, že sú takí opatrnejší v informáciách. Tak samozrejme, určite sú inteligentní ľudia inteligentní, to znamená, že niektorí majú ambície, chcú dokázať veľké veci, ale niektorí inteligentní ľudia takisto chcú mať taký životný pokoj, ľud, nájsť si taký, dá sa povedať, harmonický život, že nepotrebujú teraz, som super inteligentný, tak idem teraz robiť veľký boom, zmením svet. Spravím biznis nejaký, sa robím, vytvorím Teslu alebo čo. Skôr mi to príde také, že mohol by som, ale nechcem. Darinka, poznám niečo o tých 2 ďalších prácach alebo povolaniach, ktoré robíš. V mojich ďalších 2 oblastiach. Tak čo sa týka vzdelávania, tak ono to závisí od toho, že máme napríklad, sme partia kamarátov, ktorí robíme sebarozvojové tréningy, kde učíme, je to taká víkendovka v malých skupinách, že cca 12 ľudí, kde učíme ľudí zažiť si svojich 100%, pretože dnešná doba je veľmi jednoduchá. Hej, kliknem si a mám. Že veľa ľudí nebojuje sám za seba. Hej, že nejde na tých svojich 100%. Ani dokonca nevedia, čo je ich 100%. Že mi to napríklad častokrát nám argumentujú, že no, ale tých mojich 100% je každý deň iný. Že áno, a jak ja viem, kedy niekto iný dá svojich 100%. Že, ale to vidíš, že proste keď dáva niekto športový výkon, alebo keď vidíš proste spevákov na koncerte, hudobníkov, vieš presne povedať, tento človek dáva svojich 100%. No a my učíme účastníkov sa toho aspoň dotknúť, aby vedeli, o čo v živote prichádzajú, ako si ochudobňujú svoj život, že sa nebijú sami za seba. Že napríklad u mužov je to extrémne dôležité, že proste že častokrát sa boja svojej vlastnej agresie, ale tá zdravá agresia, priebojnosť je dôležitá. Čiže toto, robíme rečnícke tréningy, ja chodím, keď si ma zavolajú, napríklad teraz som bola v spolku farmaceutov, tak som robila úvod do mindfulness techník, pretože to je veľmi dôležité. To je tá prevencia. Mne sa páči tá prevencia zaradiť do svojho života. Mindfulness, čiže prvky, cvičenia, ktoré upokojujú mozog, napomáhajú sústredeniu, zlepšujú spánok a celkový well-being. Je to lepšie, ako potom riešiť vyhoretie. No a tá ďalšia, teda veľká súčasť môjho života aktuálne, teda Live Be Academy a tam som program líder. Čiže na mne je, aby ten vzdelávací program bežal, aby fungoval. Oslovujem lektorov, mentorov, potom ich posúvam, keď sú zariadené veci, keď nám potvrdia termín, posúvam dizajnérovi, aby sa spravil check obsahu, prípadne sa doplnil a následne asistentke, ktorá vyrieši technikálie, ale postupne mi pribúdajú povinnosti, napríklad idem prezentovať na školy, som s tými účastníkmi, ja robím niektoré prednášky, teraz som robila napríklad prednášku, workshop o kreatívnych procesoch a budeme dizajnovať s kolegom to samotné rečníctvo, pretože to je dôležité. A vieme sa napríklad aj my dva, aký máme niečo z tých aktivít, záujem sa vieme prihlásiť do týchto aktivít? Áno. Viete ísť napríklad na ten sebarozvojový tréning. To som myslel, že napríklad na ten sebarozvoj, alebo... Áno. Tamto máme tak, že ten sebarozvojový tréning napríklad máme, že na pozvánky od absolventov, pretože ideme filozofiou, že ľudia sú ako uhorky. Do akého nálevu ich dáme, tak takí sú. No ja chcem byť slanom. Nie sladko-kyslo. Nechcem byť slanom.
Kto bude žrať slané uhorky? To je paráda, slané uhorky. Hej, to ti zrobím so slaným nalevom. A nie, že úplne extra slaný. Vždycky sa vieš, dáva tam- trošku octu a kôpru, synu. Ja som ešte nezavaral, ale začnem, kúpim si kit a budem zavarať. Dobre, A takže mazlom je vieme. plný veci. Odpoveď na moju otázku. Vieme na niektoré aj my. Je to verejnosti dostupné? A budú verejne dostupné. Je to- Zatiaľ sme ich robili, že pre firmy, pre uzavreté komunity a od septembra ich chceme robiť aj napríklad aj tie riečnícke pre verejnosť. Dáš nám potom link? Jasné. Dobre, Dám super. link. No, všetky informácie o Darinke a o jej prácach, všetky linky budú v popise. Aj s jej Áno, Instagramom bude a ich Facebookom, veľa. všetko. Mhm. Bude ich veľa. A máme poslednú otázku. Ak by sa Darinka vedela vrátiť v čase, šla by si študovať to, čo si študovala a robiť to, čo si robila? Áno, určite. Pre mňa to bola veľká súčasť môjho života a veľmi ma to bavilo, že vysoká škola bola najkrajším obdobím môjho života. Po mnohých stránkach. A práca? Robila by si zase to isté? Určite by som si to vyskúšala. Mhm. Taká tá práva práca vedca, ten chlebiček vedecký, že naozaj niekedy, keď vzorky nepustia, tak je to drina a treba skúšať. Podľa mňa treba skúšať, treba zažiť a tak vieme nájsť aj to naše poslanie. To práve pre nás. A netreba sa bať zmeny. Áno, jasné. No ako vedela by si motivovať nejakých mladých vedcov? K čomu? No, že by boli vedcové. Vedci. Jaj? Vedci. Áno, Vedcovia. to, že ja som z vedy odišla, neznamená, že sa tam nikdy nevrátim. Mhm. To je, že aktuálne moje priority sú iné. Tak si ešte mladá. Áno, Mladá baba. mám iba tretinu života za sebou. Ježiškové roky, 33. Tretina to je nič. Tretina je Že- nič. Však to je nič. Úplne, že ja sa môžem kľudne v 50-ke vrátiť k vede a robiť Prečo to by ako nie? hobby. Môžeš tam prísť ako šéfka. Jak vedúca. Všetky si Inak čo je zaujímavé, že takí tí velikáni začali robiť tie svoje najväčšie projekty po 40-ke, po 50-ke, že stále akože je čas. No jasné. A podľa mňa veda je krásna, je úžasná, je tam strašne veľa kreativity, veľmi veľa možností na objavovanie, na skúmanie, aj na ten samotný biznis. Že napríklad mne je ľúto, že ten základný výskum alebo na tých univerzitách je to tak, že sa nevyužívajú tie príležitosti. Pretože áno, zo začiatku tam treba veľa peňazí, ale keď sa tam nalejú a vypálí to, tak z toho môžu byť milióny. Mhm. A to najkrajšie, čo je, tak proste je robiť to, čo ma baví a aj byť dobre ohodnotený. Najlepší sen. Proste robiť to, čo ťa baví a byť za to dobre ohodnotený. Presne Mať fakt, že svoj life balance. A No super, teda my ďakujem veľmi pekne, že si došla, že si našla na nás čas, že si povedala od srdca všetko, čo si zažila. Veľmi pekne ti ďakujeme. No a veríme a dúfame, že sa ti bude v budúcnosti dariť. Ďakujem vám veľmi pekne aj za pozvanie, aj za rozhovor. Bolo to super. Páčilo sa mi to. tak, milí diváci, sledujte túto časť. Áno, sledujte a hlavne nezabudnite, nič vám to nespraví. Malý subscribe, dajte lajčik, dajte follow, proste. Je to začínajúci projekt, takže ak máte šancu, možnosť, tak nás podporte aspoň takýmto malým gestom. A možno nejaké otázky na hostia do komentárov. Áno, keď máte ešte nejaké otázky, kľudne do komentárov, my potom Darinku zase kontaktujeme a možno vám bude vedieť odpovedať na nejaké vaše otázky. A možno sama napíše do komentára odpoveď. Určite. Možno, hej, dobre. Super, ďakujeme, Ďakujem. tak ahojte, vidíme sa pri ďalšej časti s ďalším hostom. Ahojte. Ahojte. Čau, čau.